Sledujete Metro dnes, spravodajskú reláciu televízie Bratislava o aktuálnom dianí v hlavnom meste. Vitajte. Break the Wall je názov výstavy, ktorá je zameraná na život na bratislavských sídliskách v 90. rokoch, kedy sa začala zobúdzať graffiti scéna. Jej hlavní protagonisti spájajú minulosť s prítomnosťou a dávajú jej iný rozmer. V štúdiu sme privítali jedného z nich, výtvarníka Matúša Maťatka. V reportáži Simony Halamičkovej sa pozrieme na výstavu bratislavských automobilových závodov. Na úvod si ale dáme krátky prehľad správ. Bratislava pri invázných rastlinách bojuje najmä s pajaseňom žliaskatým, javorovcom jaseňolistým či pohankovcom. Magistrát ich označuje ako najproblematickejšie invázne rastliny na území mesta. Ich odstraňovanie je potrebné vykonávať s ohľadom na bezpečnosť obyvateľov a ich majetku a rešpektovať ochranu chránených druhov živočíchov. Pri príležitosti 103. výročia vzniku Československej republiky bola včera na fasádu hradu premietnutá projekcia. Na Slovensku si 28. októbra pripomíname ako štátny sviatok, deň vzniku samostatného Československého štátu. Minulý rok bol tento deň ešte pamätným dňom. Parlament však prijal zmenu legislatívy. Hlavné mesto vytvorilo návrh vlastnej betónovej dlažby, ktorá by sa mala objavovať v uliciach na chodníkoch už od budúceho leta. Vzor dlažby si môže verejnosť pozrieť na nádvorí primaciálneho paláca. Návrh je inšpirovaný typickou architektúrou Bratislavy a má priniesť zjednotenie vo využívaní betónovej dlažby a postupne na chodníkoch nahradiť asfalt. Ide vraj o cenovo dostupný typ dlažby. Odvoz mesového komunálneho odpadu, triedeného odpadu, záhradného bioodpadu, kuchynského bioodpadu a jedlých olejov a tukov bude počas 1. a 17. novembra bez zmeny, teda podľa bežného harmonogramu platného na tento deň. Obmedzená bude iba prevádzka zberných dvorov. Krízovú situáciu na súde Bratislava 1 vyrieši zriadenie Mestského súdu, ktoré sa plánuje v rámci novej súdnej mapy. Súdna rada odporúča ministerstvu spravodlivosti personálne posilniť okresný súd Bratislava 1, zabezpečiť súdcom vyššie finančné ohodnotenie a zlepšiť materiálno-technické vybavenie súdu. Zhotoviteľ predĺženia električky v Petržalke podpísal zmluvu s mestom za 74,5 milióna eur bez DPH. Primátor Matúš Valo verí, že električka bude do konca roka 2023 jazdiť po predĺženej trase v Petržalke. Pripustil však, že do tohto termínu nemusia byť dokončené všetky administratívne veci, preto bude projekt rozdelený na niekoľko fáz. Petržalka odštartovala revitalizáciu Šrobarovho námestia, kde tak vzniká kvalitný verejný priestor určený predovšetkým na rekreačné a športové aktivity. Samospráva tentokrát preinvestuje 200 000 eur z mimo rozpočtových zdrojov. Úprava priestoru sa v prvej fáze dotkne najmä rekonštrukcie chodníkov. Pribudnú však aj lavičky či workoutové ihrisko. Orange County Choppers je stroj s hodnotou luxusného bytu. Aj ten sme si pozreli s našou kamerou pri príležitosti výstavy bratislavských automobilových závodov, ktoré organizovalo Múzeum dopravy v Bratislave. Pri príležitosti 50. výročia bratislavských automobilových závodov nainštalovalo Múzeum dopravy Bratislava túto unikátnu výstavu. Veľa z vás určite tieto autá zažilo ešte na cestách, no mnohí z vás si ich pamätáte možno len zo seriálov či nejakých známych starých filmov. Nachádzame sa v priestoroch Slovenského technického múzea, Múzea dopravy v Bratislave, ktoré návštevníkom pri príležitosti 50. výročia od založenia bratislavských automobilových závodov, automobilky, ktorá sa v minulosti zaoberala vývojom a výrobou automobilov na území Bratislavy, pripravili takú reinštalovanú expozíciu, výstavu, ktorá pripomína históriu tohto vývoja a výroby automobilov v Bratislave. Zároveň je v priestoroch nainštalovaná aj iná výstava, ktorá pripomína 30. výročie spoločnosti Volkswagen. Na výstave 50. výročia bratislavských automobilových závodov sa nachádza spolu 10 vozidiel, z toho 8 je v interiéri a dve nájdu návštevníci pred budovou múzea. A výstava Volkswagen už 30 rokov Made in Slovakia zahŕňa 13 vozidel. Najstarším automobilom na výstave je vozidlo Tatra 603 MB. Ide o prototyp mikrobusu z roku 1961,
ktorý vlastne vznikol na báze veľmi známej a populárnej limuzíny Tatra 603, ktorej výkonný motor bol veľmi vhodný aj na využitie v podobe užitkového dodávkového automobilu. Vyrobené vlastne boli iba dva kusy na účely vývoja. Išlo o mikrobus, ktorý máme v zbierke nášho múzea a ktorý je predstavený na výstave, a nízkoplošinový válnik, ktorý sa bohužiaľ nezachoval. Vozidlá sa postupne dostali do zbierok Slovenského technického múzea so sídlom v Košiciach. Niektoré boli nájdené v podobe nepojazdných vrakov a neskôr boli reštaurované. Ďalšie vozidlá boli získané v nadväznosti na ukončenie činnosti trnavských automobilových závodov, kde sa tiež niektoré prototypy nachádzali, nakoľko tieto automobilky spolu úzko spolupracovali. A zbierané boli teda v období po založení Múzea dopravy, to znamená zhruba od roku 2000. Výstava ale nezahŕňa len samotné vozidlá, ale aj mnohé ďalšie artefakty. Okrem modulov sú tu aj rôzne upomienkové predmety a predmety súvisiace s automobilkou bratislavských automobilových závodov. Napríklad podnikové noviny, podnikový telefónny zoznam a podobné záležitosti, rôzne odznaky, logá. Tieto sme získali v uplynulých mesiacoch počas prípravy výstavy od rôznych pamätníkov, bývalých pracovníkov z bratislavských automobilových závodov, ktorí nám poskytli na výstavu takéto zaujímavé predmety. Výstava sa páčila rôznym vekovým kategóriám. Pozrieť sa prišli starší i mladší obyvatelia, i mamičky s deťmi, ktorí to síce neplánovali, no o to viac boli výstavou očarení. O výstave sme sa dozvedeli, až keď sme prichádzali vlastne s plagátov, takže je to taká zhoda náhod. A ako sa vám tu páči? Je to zaujímavé a uvidíme, čo deti hovoria. Super. Páčia sa mi všetky tie auta. No a viac sa ti páčia takéto staršie alebo nové? Nové. A tu ťa očarilo nejaké vyslovenie, čo by sa ti páčilo? Hej, Porsche Cayenne. Výstava je prístupná v otváracích hodinách Múzea dopravy do 31. augusta 2022. Výstava, ktorá sa zaoberá históriou Volkswagenu, je návštevníkom prístupná do konca apríla budúceho roka. Pre televíziu Bratislava, Simona Halamíčková. Do 7. novembra sa v Station Gallery koná výstava Break the Wall. Výstava vznikla ako spolupráca dvoch priateľov, ktorí strávili detstvo na bratislavskom sídlisku a zaradili sa do tzv. Street artovej generácie 90. a 0. rokov. O čom je výstava Break the Wall, nám už povie jeden z predstaviteľov, výtvarník Matúš Maťatko. Vítaj u nás. Dobrý deň. Zdravím. Na úvod otázka, o čom je teda výstava Break the Wall a prečo vznikla a čo vlastne ponúka? Tak Break the Wall je vlastne spojenie výtvarníka Filipa Sabola a mňa. A je to ako keby taká analýza vlastne a rozpráva o živote na sídlisku a meste. Nie jednom. Vy ste vyrastali v Ružinove, alebo teda tam ste sa pohybovali, ale ako si mi povedal, že nie je to len o jednom sídlisku, je to o všetkých sídliskách, lebo v podstate majú každý rovnaký charakter života. Hej, tak tie ako keby atribúty v rámci toho života na sídlisku alebo to sídlisko, ako to predstavuje, sa samozrejme v niečom podobné. Len sa líši ako keby tie príbehy a tie situácie. Presne, môžeme povedať, že to môže byť ako keby napasované na jedno, druhé, tretie sídlisko, ako keby nielen v Bratislave alebo aj na Slovensku. Ale ten pocit alebo tá tvorba vychádzala z toho ružinovského sídliska, kde sme vyrastali. Mm-hmm. Vlastne. Čo ponúka konkrétne tá výstava? Keby sme to mali teda divákom predstaviť, teda keď tam prídu na tú výstavu, čo tam vlastne nájdu? Tak Filip je vlastne maliar, ja som grafik, ale spojili sme sa v médiu malby na plátne, takže divák, keď príde na výstavu, tak uvidí vlastne 6 komornejších závesných obrazov plus jeden ako veľký monumentálny obraz, čo má cca 2 metre na výšku, a tá téma je zobrazená úplne iným spôsobom, jak by si možno divák mohol predstaviť pod tým, že keď zobrazujeme sídlisko, takže není to zobrazenie nejakých betonových viaduktov a osôb pohybujúci sa v nich alebo na ňom, a je to ako zobrazené cez symboly, ktoré čerpajú z emotikonov, a tie symboly ako keby rozprávajú
jednotlivé príbehy toho sídliska. Tie symboly ste vytvorili vy ako ľudia, ako výtvarníci, ako umelci dnes už. Vtedy ste sa možno za tých umelcov nepovažovali. A ty si mi povedal, že boli ste predstavitelia nejakej graffiti scény. Ty ani tak moc nie, ale Filip, ktorý tu teraz s nami nie je. A vlastne z toho aj vychádzala možno nejaká symbolika. A o tom teraz vlastne hovoríte po určitých rokoch? Do určitej miery áno. Tým, že Filip sa tej graffiti scéne venoval viac ako tvorca, ja trošku okrajovo skrz viac hip-hop ako keby, tak určite niektoré námety čerpáme presne z tej hip-hopovej a graffiti rap scény. Takže že určite sa tam odzrkadľujú ako keby tieto témy a proste tá kultúra. Uh-huh. Ja som si prečítal jeden rozhovor s vami, kde hovoríte, že výstavou sa vraciate do detských čias, počas ktorých, ako hovoríte, ste boli takí sídliskoví gangstri. Je to tak? Tak to som myslím slova Filipa, áno, sa bola, áno, ak áno, si áno. Dobre pamätám. Hej, on to tam rovno povedal, že sme už takí gangstri, jak sme si mysleli. Áno, hej, presne že, tak. Áno, presne, ak by som aj povedal v rámci toho rozhovoru, sídlisko pre každého obyvateľa je jeho hniezdo, kde vlastne žije. Je to pre ňoho ako keby ten svet, kým ho ako keby neopustí, keď na ňom vyrastá. A presne, že keď človek ako keby opustí a my, ak sme opustili to sídlisko a vraciame sa naň, keď sa vraciame za známymi alebo rodinnými príslušníkmi, tak ako keby už pozeráme na to sídlisko inak. Z nejakej nostalgie, cez nejaké spomienky a tam je možno o tom aj vypovedať tá výstava, že rozprávame o tom sídlisku z odstupu. A tak ako keby aj pristupujeme k tomu, že človek získal odstup a z nadhľadu ako keby pozerá na tie veci, ktoré si myslel, že sú možno vtedy správne, alebo boli cool, alebo sa človek nejak cítil. A boli cool z vášho pohľadu? Ako vyhodnocuješ možno to detstvo, ktoré si prežil na tom sídlisku? Tak práve vo forme toho umenia, ktoré vlastne predstavujete v Station Gallery. Ja si myslím, že to bolo cool a bolo to dobré prežiť a samozrejme akože bolo tam veľa vecí, kde človek strávil milión času úplne zbytočne, ale presne jak hovorili sme, že keby sme to neprežili, tak netvoríme ten projekt a nevymyslíme ho, takže vždy niečo zlé bolo na niečo dobré, ale presne akože to ako keby tie spomienky sú večné a je dobré ako keby ich takto pretaviť do nejakých výtvorov. Mierite zrejme aj na nejakú vekovú skupinu tých ľudí, návštevníkov. Pre koho je vlastne tá výstava určená a aký má mať možno odkaz pre súčasnú generáciu, nazvem to v úvodzovkách teda gangstrov, alebo teda podobné typy, aké ste boli vy? Tak výstava je určená vlastne všetkým vekovým kategóriám, odbornej aj laickej verejnosti, takže úplne v poriadku. Čítať ju podľa mňa najviac vedia ľudia, čo vyrastali na sídlisku. Že presne, že keď bola vernisáž, bolo otvorenie, tak známy prišiel za mňou a hneď vedel čítať názvy diel bez toho, aby videl ako keby, jak sa akože menujú tie jednotlivé diela. Takže myslím, že ten, kto vyrástal na sídlisku, vie čítať tú symboliku. A práve tie symboly ma zaujímajú, toho symboly toho mestského života, sídliskového. Čo si pod tým máme predstaviť? Môžeme hovoriť konkrétne o nejakých symboloch, ktoré tam vlastne uvidia asi návštevníci na tých obrazoch. Takže aké sú to symboly? Čo znázorňujú? Aký príbeh v sebe skrývajú? Tak po príklade môžem spomenúť niektoré. Ten najväčší obraz sa volá, že kľúč od mesta. Tam je spojenie mňa a Filipa znova. Možno dôležité povedať, že sme spolutvorili tie jednotlivé diela. A tam na ruke, špičke prsta ruky, ktorá je tiež zobraná ako keby zo symbolu emotikonu, len prerobená na môj štýl, takže interpretácia, balansuje vlastne kľúč, veľký kľúč, taký honosný, vyštilizovaný a tam je ako keby otázka toho diváka, keď na to pozerá, že či ten kľúč od mesta patrí primátorovi, alebo patrí bosovi štvrte, alebo patrí občanovi. A to je otázka, ktorá je nezodpovedaná, tá je otvorená. Na ňu si môže zodpovedať každý sám?
Môže, hej, to je presne ten, to vytváranie toho dialogu o tých dielach, že presne, že ten divák na to pozerá a môžeme teraz akože riešiť tie otázky. Je tam ako vytvorená tá cesta, ale presne, že keď ten obyvateľ toho sídliska to vidí, tak, alebo mesta, tak hneď môže čítať, že je to kľúč od mesta. A teraz akože presne môže si dávať tie otázky, že komu patrí ten kľúč, lebo aj v rapových songoch, aj proste celkovo je jasne zakorenené, že kľúč od mesta. A teraz akože ten, kto ho má, je najväčší frajer, hej? Môžeme povedať toho mesta. Ako si mi povedal na začiatku, vy ste dvaja rozdielni, ste síce umelci, výtvarníci, ale každý v niečom inom. Akým vlastne spôsobom ste spojili svoje sily? Čo na tých obrazoch je tvoje a čo Filipove? Tak sily sme spojili tak, že už dlhšie sa poznáme, tým, že sme aj z tej podobnej štvrte. A po oslovení vlastne galeristky Radostiny Doganovej a Martiny Rotlingovej nás napadlo, že by sme mohli vytvárať spoločné diela. Že nielen vystaviť v rámci tej výstavy, že toto je moje dielo, toto je tvoje dielo a hotovo. Že taká klasika. Tak toto spojenie sa nám veľmi páčilo, tak sme ako keby, bola to samozrejme aj výzva, takže sme začali spolu tvoriť, začali sme riešiť tie námety a presne sme došli na ako keby ten systém, že cez rôzne symboly môžeme akože vyskladať ten obraz. A teraz, že prvý plán, druhý plán, tretí plán, že niekto začne pozadie, druhý začne ďalšiu časť, tretiu časť. Čiže stojíte pri tom obraze dvaja a každý niečo, alebo máte to po etapách, že najprv si jeden urobí svoju prácu a potom príde druhý a niečo dokončí alebo doplní? Je to na striedačku svojím spôsobom. Najprv sme si to riešili každý zvlášť v ateliéri a prehadzovali sme si takto obrazy. Samozrejme, vytvorili sme digitálny návrh, aby sme sa dohodli, že presne, že čo a ako v rámci farebnosti a kompozície a teď. Samozrejme, potom sú nejaké ešte doťuky, ktoré sa nepredpokladajú v rámci tých digitálnych návrhov a upravovačky, ale potom sme zistili, že keď už sme išli do tej vrcholnej fázy, toho finále, tak sme už boli v jednom mojom ateliéri a tam sme si vlastne zo stojanom na stojan prekladali tie obrazy. Takže tam bolo ešte efektívnejšie a záživnejšie to tvoriť. Aký úspech má tá výstava? Už máte nejaký feedback zo strany ľudí a návštevníkov? Čo vám povedali? Čo ste si možno vypočuli priamo tam v galérii? Tak už keď vznikal prvý, druhý, tretí obraz, tak už sme vedeli, že to bude dobre fungovať. Takže bez toho, aby ho niekto videl? Hej, akože svojím spôsobom v rámci hodnotenia výtvarného umenia je dôležité ako keby možno aj posudzovať kvalitu toho výtvoru, ale už aj ako esteticky to pôsobilo veľmi dobre, takže cítili sme, že bude to mať úspech a reakcie boli veľmi pozitívne, takže sú reakcie dobré, v rámci toho akože nášho zoskupenia to funguje dobre, takže myslím, že ohlasy sú úplne že super. A keď sú teda ohlasy, akože, ako hovoríš, teda výborné, tak plánujete niečo do budúcnosti, osloviť ľudí podobným typom výstavy alebo prejdete k niečomu inému, povýšite tú možno graffiti scénu alebo to vaše výtvarné umenie do nejakého iného levelu, ktorý niekedy v budúcnosti ponúknete. Čo môžeme ešte od vás očakávať? Určite ten projekt není uzavretý, takže chceme v ňom pokračovať. Takže a priniesť možno ďalšie symboly? No určite. Takže samozrejme, v rámci tej graffiti scény je to tak, že sú to nejaké korene, z ktorých sme vychádzali obidvaja, sme vyštudovali vysoké školy a ktorým sa venujeme vlastne tomu výtvarnému umeniu, takže určite sa chceme ako keby venovať ďalej a prezentovať divákom ďalšie a ďalšie výtvory. Budeme sa tešiť, potom vás rád privítam opäť v štúdiu. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja. Mojím hosťom bol výtvarník Matúš Maťatko a rozprávali sme sa o výstave Break the Wall, ktorá sa koná v Station Gallery v Petržalke do 7. novembra. Metro dnes sa končí, sme tu pre vás aj na našom webe tvba.sk, kde nájdete všetky dôležité informácie, archív relácií a tiež nás môžete sledovať aj na sociálnych sieťach Facebook či Instagram. Vaše podnety, námety na reportáže alebo rozhovory nám posielajte na našu známu adresu redakcia@tvba.sk. Majte sa pekne a dovidenia na budúce.